pán prezident Zelenský má právo byť nervózny a je pod obrovským tlakom. Ja tomu absolútne rozumiem a preto v tomto kontexte chápem aj jeho dnešné vyjadrenia smerom ku mne. Predovšetkým chcem zopakovať, že rokovanie bolo neverejné, dokonca museli odovzdať všetci mobilné telefóny, čo teda nebýva zvykom na rokovaniach Európskej rady. Ja mám to šťastie, že žiadny mobil nemám, tak som nemusel nič odovzdávať. Preto by som ani nemal dôvod reagovať na pána prezidenta Zelenského, ale dal mi v podstate šancu, aby som potvrdil, že hovorím to isté za zatvorenými dverami a to isté hovorím pred médiami. Nepôjdem teraz do citácie, to by nebolo korektné, čo všetko dnes pán prezident Zelenský povedal, aké ponuky mi podával, pretože by ste sa asi dosť čudovali, že kde sa nachádzame, v akom prostredí. Začnem tým a poviem to verejne, aby to bolo každému úplne jasné. Slovensko nie je v žiadnej vojne. Ani s Ruskou federáciou, ani s Ukrajinou. Je nám veľmi ľúto, čo sa momentálne na Ukrajine deje. Viete, že od prvého dňa sme označili vpád vojsk na územie Ukrajiny ako porušenie medzinárodného práva. My neveríme vo vojenské riešenie, odmietame darovať akékoľvek zbranie Ukrajine. Máme na mnohé veci iný názor, ale to neznamená, že nás niekto bude vťahovať do vojny. A rovnako to neznamená, že nás niekto bude považovať za služobníkov, ktorí splnia čokoľvek si bude pán prezident Zelenský želať. Stále sa vytvára nejaký obraz, že všetko je v poriadku. Ale my dobre vieme, že v poriadku nie je nič a že vojensky Ukrajina túto vojnu prehráva na plnej čiare. Dokonca musím povedať, že som hovoril o brazilsko-čínskom mierovom pláne, hovoril som o skupine priateľov mieru pri OSN. Na toto bola reakcia, že kto je priateľom mieru, je priateľom agresora. Dámy a páni, musím to povedať, pán prezident Zelenský absolútne odmieta akékoľvek prímerie. Akékoľvek prímerie. Stále má nejakú predstavu, že najskôr snáď musí dostať všetko na svete a až potom sa bude baviť o nejakom prímerí. A pritom druhým dýchom všetci hovoríme, aké obrovské straty ľudských životov sprevádzajú tento vojnový konflikt. Ďalšou témou, kde bol veľký názorový rozdiel, bola odpoveď pána prezidenta Zelenského na moju druhú otázku a tá sa týkala tranzitu plynu cez územie Ukrajiny. Jednoducho som využil príležitosť, mal som ho tam, tak som v rámci vystúpenia postavil pánovi prezidentovi veľmi slušnú otázku. Pán prezident, som v priamom kontakte s vaším predsedom vlády, ktorý si vie predstaviť, že Ukrajina by tranzitovala iný ako ruský plyn. Bol som prekvapený prudkosťou odpovede, kde v podstate vylúčil akúkoľvek predstavu, že by Ukrajina mohla tranzitovať prakticky akýkoľvek plyn, pretože je to stále nejaká predstava, že akýkoľvek plyn pôjde cez Ukrajinu, tak to bude len ruský plyn. Absolútne to vylúčil. A prišiel s návrhmi, ktoré sa mi zdá byť absurdné, napríklad, že on s tým bude súhlasiť len vtedy, ak nebudeme platiť až do konca vojny. No a ktorý hlupák nám dá plyn zadarmo? Keď už sme sa blížili ku koncu, tak sa vrátil pán prezident k téme plynu a spýtal sa ma, že či teda by som hlasoval za členstvo v NATO, ak by mi on dal 500 miliónov eur z ruských aktív. Tak som samozrejme rovno odpovedal, že nikdy. Jednoducho poznáte môj názor na členstvo Ukrajiny v NATO. A je zvláštne, že takúto otázku mi postavil, pretože on veľmi dobre vie, že pozvánka Ukrajiny do NATO je úplne nereálna. Ak my pomáhame Ukrajine, očakával by som, že Ukrajina bude pomáhať nám. Povedzte mi, ako mám teraz vysvetliť slovenskej verejnosti, a touto dielbou sa budem zaoberať celé Vianoce vo svojej hlave. Tak Zelenský vás poslal do ryti s prepáčením, mi povedia ľudia, a vy naďalej budete tam valiť elektrínu a budete tam posielať humanitárnu pomoc. Ja neviem celkom vylúčiť, že či za tejto situácie nebudeme musieť rozmýšľať na Slovensku o opatreniach, ktoré budú recipročné. Ak sa on rozhodol, že neexistuje, lebo nedaj Bože by niekto dostal peniaze svoj vlastný plyn, však oni ten plyn predajú tak či tak niekde inde, tak potom my sa musíme pýtať, že a prečo to má byť iba jednosmerná premávka? Prečo to má ísť iba od nás tam? Prečo nemôže byť nejaký prejav solidarity aj smerom k nám? Opätovne to chcem zdôrazniť. My nechceme
prevážať plyn, ktorý by bol ruský. My nakúpime plyn, napríklad na styčnom bode medzi Ruskom a Ukrajinou, ten plyn môže mať rôzny pôvod. A žiadame od Ukrajiny, aby tranzitovala cez Ukrajinu plyn, ktorý bude patriť napríklad Slovensku. SPP, akciová spoločnosť, štátna